List Titovi. Kapitola 1. Pavel, otrok Boha a apoštol Ježiša Krista, kvôli viere Božích vyvolených a kvôli poznaniu pravdy, ktorá je v súlade s pobožnosťou, v nádeji na večný život, ktorý prisľúbil pravdivý Boh pred večnými časmi. Vo vhodnej dobe však zjavil svoje slovo vo zvesti, ktorá mi bola zverená v súlade s príkazom nášho Spasiteľa Boha. Titovi, svojmu pravému dieťaťu v súlade so spoločnou vierou. Milosť a pokoj od Boha Otca a Krista Ježiša nášho Spasiteľa. Preto som ťa nechal na Kréte, aby si dal do poriadku, čo ešte treba, a aby si po mestách ustanovil starších, ako som ti prikázal. Ak je niekto bezúhonný, muž jednej ženy, ak má veriace deti, ktoré nie sú obviňované z neporiadného života a neposlušnosti. Lebo biskup ako Boží šafár musí byť bezúhonný, nie samolúby, nie hnevlivý, nie pijan, nie bitkár, nesmie túžiť po mrskom zisku, ale musí byť pohostinný, musí milovať dobro, musí byť uvážlivý, spravodlivý, pobožný, zdržanlivý. Musí sa pridržať pravého slova podľa učenia, aby bol schopný napomínať zdravým učením a podvracať tých, ktorí protirečia. Je totiž mnoho neposlušných, táravých, zvodcov, najmä spomedzi obrezaných. Tým treba zapchať ústa, veď rozvracajú celé domácnosti, keď kvôli mrskému zisku učia, čo sa nesmie. Ich vlastný prorok, jeden spomedzi nich, povedal: Kréťania vždy lúhajú. Sú to mrcha zvery, leniví bruchopasníci. Toto svedectvo je pravdivé. Preto ich zavracaj, aby ozdraveli vo viere. Nech sa nepridržajú židovských bájok a prikázaní ľudí, ktorí sú odvrátení od pravdy. Čistým je všetko čisté, ale poškvrneným a neveriacím nič nie je čisté. Naopak, poškvrnený je aj ich rozum, aj svedomie. Tvrdia, že poznajú Boha, ale skutkami to popierajú. Sú ohavní a neposlušní a nie sú súci na nejaký dobrý skutok. Kapitola 2. Ty však hovor, čo je v súlade so zdravým učením. Starší muži nech sú triezvi, úctyhodní, uvážliví, zdraví vo viere, láske, vytrvalosti. Takisto staršie ženy nech sa správajú, ako sa patrí na svätých. Nech neohovárajú, nech nie sú zotročené mnohým vínom, nech učia to, čo je dobré, aby viedli mladšie ženy k rozumnosti, aby tie milovali svojich mužov a deti, aby boli uvážlivé, čisté, aby sa starali o domácnosť, aby boli dobré, poddané vlastným mužom, aby Božie slovo nebolo vystavené rúhaniu. Takisto napomínaj mladších mužov, aby boli rozumní vo všetkom. Ty sám buď vzorom dobrých skutkov. Pri vyučovaní nech je neskazenosť, čestnosť, zdravé slová, ktoré nemožno podvrátiť, aby sa protivník zahambil, keď nebude môcť o nás povedať nič zlého. Otroci nech sú vo všetkom poddaní svojim pánom, nech sú ochotní, nech neodvrávajú, nech nič nespreneveria, naopak nech preukazujú všestrannú úplnú vernosť, aby v každom ohľade boli ozdobou učenia o našom Spasiteľovi Bohu. Zjavila sa totiž Božia milosť spásonosná všetkým ľuďom, ktorá nás vychováva, aby sme sa odriekli bezbožnosti a svetských žiadostí a aby sme v tomto veku žili rozvážne, spravodlivo a pobožne, očakávajúc blahoslavené splnenie nádeje a zjavenie slávy veľkého Boha a nášho Spasiteľa Ježiša Krista. On vydal za nás seba samého, aby nás vykúpil z každej neprávosti a aby si očistil svoj vyvolený ľud, ktorý sa horlivo usiluje o dobré skutky. Toto hovor, takto napomínaj a karhaj so všetkou naliehavosťou. Nikto nech tebou nepohrda.
Kapitola 3. Pripomínaj im, aby sa s poslušnosťou podrobovali vladárom a vrchnostiam, aby boli ochotní na každé dobré dielo, aby nikoho neohovárali, aby neboli svárliví, ale priateľskí a aby preukazovali miernosť voči všetkým ľuďom. Veď aj my sme boli kedysi nerozumní a neposlušní. Blúdili sme. Boli sme otrokmi všetkých možných žiadostí a vášní. Žili sme v zlobe a závisti. Opovrhnutia hodní, nenávideli sme jedni druhých. Ale keď sa zjavila dobrota nášho Spasiteľa Boha a jeho láska k ľuďom, zachránil nás nie pre skutky spravodlivosti, ktoré sme my urobili, ale podľa svojho milosrdenstva, a to kúpeľom znovuzrodenia a obnovením v Duchu Svetom, ktorého na nás bohato vylial skrze Ježiša Krista, nášho Spasiteľa, aby ospravedlnení jeho milosťou stali sme sa dedičmi podľa nádeje večného života. Verná je to reč. A chcem, aby si sa všemožne usiloval o to, aby tak tí, čo uverili v Boha, snažili sa vynikať v dobrých skutkoch. Toto je dobré a pre ľudí užitočné. Vyhýbaj sa však bláznivým špekuláciám a rodokmeňom, škriepkam a hádkam o zákone. Sú totiž neužitočné a márne. Sektárovi sa po jednom dvoch napomenutiach vyhýbaj, veď vie, že taký človek je na prevrátenej ceste, hreší a sám sa odsudzuje. Keď pošlem k tebe Artema alebo Tychika, poponáhľaj sa prísť ku mne do Nikopolisu, lebo som sa rozhodol, že tam prezimujem. Zéna, znalca zákona, a Apolla vystroj starostlivo na cestu, aby im nič nechýbalo. Nech sa aj naši naučia vynikať v dobrých skutkoch, kde je naliehavá potreba, aby neboli bez ovocia. Pozdravujú ťa všetci, ktorí sú so mnou. Pozdrav tých, čo nás milujú vo viere. Milosť so všetkými vami.